Vážení priatelia, prišla chvíľa, kedy budeme odhaľovať za chvíľočku jeden kamenný relief od skvelého sochára Kirila Postovita. V priebehu 4 rokov sa Zvolen dočkal 3 zaujímavých diel. Je to dielo v parku ušlachtilých duší, kde Paolo Macho, Peter Kalmus odhalili krásne diela, ktoré sú pred Technickou univerzitou. O 2 roky neskôr sme odhalovali v parku zabudnutých susedov dielo Igora Fašku, ktoré realizoval pán Skučka, ktorého srdečne vítam aj s pani manželkou a s dcérou. Je to dielo, ktoré krášli tento pekný park. A dnes máme tu čest privítať Kirila Postovita. Tak ako hovorí môj priateľ, že za lekármi človek cestuje, za dobrými lekármi cestuje, takisto cestuje aj za dobrým umeleckým dielom. Som presvedčený, že takéto umelecké dielo dnes budeme odhaľovať. Som veľmi rád, že ste prišli v takomto hojnom počte a zároveň by som si dovolil srdečne privítať pani viceprimátorku Staníkovú, ktorá prišla medzi nás. Ale samozrejme vítam aj celú rodinu pána Kirila Postovita, ktorí sú tu. Ja by som si dovolil odovzdať mikrofón pani viceprimátorke, ktorá nám povie viac. Ďakujem veľmi pekne. Milí priatelia, milí Zvolenčania, vzácni hostia. Ďakujem veľmi pekne pánovi Klementovi za pozvanie na dnešné popoludnie, ktoré určite ste strávili, alebo ešte strávite naozaj s láskou v srdci. Je 8. máj 2014. Dneska si pripomíname s úctou, pokorou 69. výročie ukončenia najhroznejšej vojny v histórii ľudstva. Je symbolické, že sa stretávame práve tu, na tomto mieste, lebo môžem si dovoliť povedať, že sa nám tu bude snúbiť história, ktorá nám bude pripomínať, že musíme byť ostražití s budúcnosťou, kamenným reliefom, ktorý naopak nám bude pripomínať, že nám má byť v srdci vždy zasiatá láska. Láska k rodine, láska k priateľom, láska k mestu, láska k národu. Pretože v poslednej dobe zisťujeme, že ostražití naozaj musíme byť. Pretože nacionalizmus, extrémizmus a iné negatívne javy sa ťahajú celou Európou a nie je tým oslobodené ani Slovensko. Preto túto ostrahu musíme mať vždy v srdci. Poďakovanie patrí práve pánovi Klementovi. Naozaj spomenul tie 3 pamätníky, ktoré priebehu 4 rokov vďaka práve jemu sa podarilo Zvolenu získať a budú tieto pamätníky práve mementom, že musíme naozaj, ako som povedala, byť ostražití. Dneskajší kamenný relief bude patriť, ako som spomínala, prezentácie akejsi lásky. Ako povedal pán Klement, mladí sa tu budú stretávať, budú si vymieňať zaľúbené pohľady, ale budú sa tu stretávať i seniori a pozerať sa na tú krásu, ktorá tu je na tomto krásnom parku zabudnutých susedov. Dovolte mi ešte raz poďakovať nielen pánovi autorovi, ktorý naozaj určite vytvoril nádherné dielo, ale ešte raz aj pánovi Klementovi a všetkým ľuďom okolo neho, ktorí naozaj pre toto mesto robia veľmi veľa, aby sa obyvatelia mohli kochať nádherou, ktorá je vytvorená nielen tu, ale aj v celom meste. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za pochvalné slova. Samozrejme, dobre to človeku padne. Ja by som chcel ešte povedať, že tento dar, ktorý sme dali k 770. výročiu mesta s manželkou,
budeme odhlavať za chvíľočku, ale ešte predtým mi dovolte, aby som požiadal autora o pár slov. Kirill, budeš taký dobrý. Ja ďakujem všem, kto prišiel, ďakujem rodine Klimentových a ďakujem miestu Zvolena a doufám, že ten relief bude žiť. Ďakujem.